Syrová sezóna pekáči. Pro ľudí, co majú intoleranciu na laktózu. Pro nás. Sa kúkam na tú reklamu, jak tam teče ten syr všade sprava doľava, zhora dole. To není, že ja sa kúkam, že dal bych si ten burger do papule, zežral bych ho. Ne. Ja sa cítim, že sa kúkam na horor. Terrifier sa môže strčiť do rici. Jak ja sa kúkam na tú reklamu. Takto, ja nebudem vyprávať, že som syrovú sezónu nemiel. Minulý rok som to vyskúšal. Poznamenalo ma to. Bylo to velice zaujímavé na ten vecku, o to sa prosím vás nebavme. Nebavme sa, schudol som tak 40 kg. Bylo to zaujímavé obdobie. Nebavme sa o tento. Proste syrová sezóna pro nás je fakt, že zlé časy.